Máme tu opäť video, dneska sme tu na novej hre, jak sa volá? Presne tak, máme aj naše legendárne mená, Matúš Manzu U a jak sa voláš ty? Alex! Gaj! Môžeš hrať? Dobre, dáme sa opäť, už sme spolu. Takže ideme. Sme ready. A ideme čo? Asi idem pre prvé miesto a s týmto tu gazetom. Dobra, kamo ja si aj znaleźć na to. Ne, to będzie. Jezu, się na sekundę! Jaki ty wykładał, nie? No, ty nie będziesz. To są drugi. Jasne, że ja. Sama tu musi dać. No spadł. To nie ładzi. Tam będzie działać. Zresztą widać, że musisz odstrapnić. A może tylko tylko pada. Strasznie ważne. To, żebym postał, no żebym zasykał. Ale smoku! No mám presne tak zasykol, jak neviem ten predtým. Ja som naraz do toho stĺpu. Ja fajne tomu Carly Beck, ale nevyhrá to už. On to fakt dal, kámo, jak mi je ľúto tohto. Ja som raz vyhral to Minecraft Mr. Beast, ale mne potom vynazal, som sa potom predal telefón, takže to by 3 hodiny práce boli. Ja som vedľa teba. Čo budeme mať? Žiarek. Pamätáš na to požiarek? Pamätám. Čiže to nemám rád tie ovné. No toto čo je teraz, to nemám rád. Presne preto toto nemám rád, nie som padol. Len 6! Ja tam posledne, ja tu padnem. Čo nemôžem byť? Snažím, ja som fakt posledný, pozeraj. Prečo som posledný. A ja som prvý. Idem ešte vyhrať. Nebudem, ja budem posledný. Nevadí. Chill. Dáš to ty? Ja neviem. To nedáme, to je jedno už. Čo to môžem dať? Kozaj! Čo tu? Tam som úplne na konci. Dám to. Ja som... Sa hecnúť. Ešte si dám. Jaj! Dobre.
Iba teraz už iba jeden to vyhrá. Áno, na takú šelmu. Ale nevadí, ale som to potom už dal ako trošku. No poď, ukáž sa, hecni sa. Ja som si ho kam, ježiš, to až vyšľazí, že som, nie som túto, to som nedal. Som mohol snívať. Poďme, hejte, poďte spievať. Alex, vaše sa. Ide čo? Aj, hlavný týpek na sračky. To je nejaký gamblil. Kam chodil to laser'a? Nestopal. Dobrý gangster. To je také jednoduchá mapa. Len gejnáme. Ty? Ale ne. No sme spolu. Dobre, no ready. No čo, tešíš sa na prehru? Idem ťa rozviť. Ľudia, teraz, keď nebudem prvý, tak... No. Dobrá mapa! Nie, mi to seklo. Čo stalo? A ja som dostal. Ja som jasný! Ja som posledný! Čo to vyčuješ ty? Čo mi to seklo? A čo mi stalo? Ešte. Je to seklo! Je to seklo! Poď ešte, môžem byť prvý? No prvý už ani nie, ale či môžem postúpiť? Jasné. Nedá. Ja som to dal! Ja som posledný! Tak Alex teraz prehrá. Takže obľúbená mapa, no vidím. No dobrá mapa ide. Porazím. Idem vás prekvapiť, ľudia. Idem pre prvé miesto, ľudia. Ja idem pre prvé miesto, to hovorím, ja idem pre prvé. Mám veľký náskok. No, jedna konkurencia. Dobre. Prehrám. Nice. To neznášam. Pousičky, rozmrtý. Kto tu vyhrá prvé miesto? Ľudia, idem si pre prvé miesto, celé to vyhráme. Ja som sa, vieš, ten med, čo je, vieš, tá medová planéta. Strašne to seká. Ja tam zúčam. Choď prejsť si vypiť slovakiu, ale... Keď to už končí, tu voda. Poď, cowboy, alebo čo si?
Mňa to líblo. A co je? Ja som to palivo teda. Ľudia, ja som mal byť prvý. Si má takú šancu. Ono ti to vyjde. Na poraz, ja som to mal vyhnúť. Nevadí, teraz vyhráme. Budem nedoplaču. Nepláč. Ja budem ľudia blokovať. Ide sa točí. Ide to bogán. Ja som tobogán. A ja. Tak zase tobogán nie je úplne. Ja už to nemám rád. Co to miluje, že to je taká chlapická, lebo to je krásne, to je na staré. Čo miluješ? To je hovno. Jasné! Ja ani som bola prostý, jak som, ne? Tak ja som asi posledný, si myslím. A ja som tu, kde si ty. Poď, kamo, ja to ešte dám. A ja? Prijete, budu. Pekingu. Ja sa nechám prejsť, poď prvý. Čo, si bol prvý, ja sa nechám. Prečo to furt pro druhé? A teď som na tej prvý, tak dobrá. No, pred týmto kolom bolo. Ja tam takto prvý, ty smrade. Ja som druhý. Prvé miesto ľudia. Kto tu nemá rád? Kto tu nemá rád túto mapu? Najlepšia mapa. Kto bude prvý? Fousičky. Ľudia, víme golfky. Chápete to? Dobre, viete čo ľudia. Chudák Poliš. Ja poznám toho Poliša. Vírus kde? Ja poznám to, ja toho tretieho pozerám. Čo je najbližšie k nám. Ja. Sniping Cab. Aha, tento to je to vyhrá, tento gangster. Dobre. Tretí je tu. No poď, ukáž sa. Daj. Prása, tururu, prása. Ja som prása. Vyhrám si ja. Ja som kamo sa tam hodil. Kámo, ideme vo finále. Ale teraz som zase tu počky, ale to Neviem, tak. nie je to bogán. To bude to bogán tak. Ja som za to laser. To ozaj. Ježiš, ho venčuje. Oh my god. Dobre. Prečo vyhráme? Asi nie. Dobre, teda, tak. Ty šťastkár. Ja som druhý. Prvý. Dobre. Neviem, ale... Ty si tam?
prdolíte. To To bol už koniec? Aj. To bolo také krátke? Gratulujem, ale ešte ja som bol druhý. Teraz toto musí vyhrať Matúša. Ľudia, viete, ja vám hovorím, keď teraz budem prvý, tak mi musíte dať dole odber. Jeden. Ježiš, a ty si stratíš 2000 odberáteľov. Jeden odber musíte dať dole. A ten vyhráteľ musíte dať každý, čo sa niekto tu video odber. Pravda. Dobre ľudia, dohodnutí. Ďakujem. Číkalku. Toto neznášam, to je kús proste. To furt má one, primač, nie? No si neznám, ja idem do toho, ja idem do tvojho. Do ty 5 rokov som nehral 10 rokov. Teraz, že som mal 3 roky. Ja, že 2018. Ja som tretí. Ako som postúpil? Ľudia, vo finále, vo futbale je, viete kto? Španielsko! Argentína. Ľudia, píšte do komentárov, ako teraz to vidíte, či na mňa alebo na ale to kto bude úspešnejší. Neviem takú vec, že kto bude úspešnejší, tak ten bude mať bod. Áno. Počkajte, máte ten bod? Ja mám bod, ja to minulého. Ja som bola... Yes! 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 Dobra. Chodź dalej. Dobra. Teraz co? Że żudam socił. Luego finale Macho, tak, sme majstri. No, s Bohom. Ideme čo? A niečo? Ami čo? Pekingu. No, a čo pomeň, čo toto, ale go. Teraz som rozohrať, teraz sa ideme opäť vyhrať. My sme Slovano, a čo pomeň, čo toto, ale go. Ideme čo, preto vyhrať, ideme čo, preto vyhrať. Dáme, ideme o víťazný. No tak toto asi prehrám, už asi sa skončí. To som mohla posledný, že... Ideme dokončiť.
Ty, na to by som o 12. Teraz ja mám si prvú, a nie som zakliknul, ale... No dobre, tak ja... Jak? Ty? Ne. Ja som prvý! Ja som prvý! Yes! Na druhom. A teraz mám bod, alebo nie? Dobre, viem. Dobre. Áno, ale už len dvaja poslední. No, dobre, to nie. Dobre. Teraz vidíte, aká mapa? Yes! Ideme čo, ľudia? A oni čo? Dobre, ale idem tak druhý. Dobre. Ďalej. Tu si mi debil. Bum. Kam to dobie, som sa cotil. Ja som tam sotil. Tak sa tam musíme predplačiť. Oj! Ja tak za to robí, vidíte? Tretí. Chudá som detko, to je posledný. Skoro. Driftika. Pani tomu dedovi. Ja viete, čo nás teraz čaká. A budú sa lepšie umieť, a dobe bližšie tomu cieľu. Dobre. Ja som sa hento vedla. To nie je dobré. Ja som to bol prvý, tuším, ale... Všetky tak to bolo dobré. Pozaj. Ja zachránil to! Vyhrali sme! Dáme ešte. Teraz sa odpovedá, poďme pozrieť odmeny, čo mi bolo stávali. Ty vole, 2 výhry postav, to sa mi sa aj nestalo. Kámo, kde? Ja aj vidím. Dobre, chápem. Whiting. Čo whiting? Ja som sa nejaký spastkerko mám. Kámo, ja mám zlú Wi-Fi, no počkaj. A ty si dostal tú foku?
Opór, jakie tu mamy. Tak, ludzie. Idziemy opäť hrať. Dáme posledné kolo. Presne tak. Uvidíme. Takže ja určite môžem prehrať. Ale buď remíza bude, alebo výhra. Ale úprimne, ja som si práve bola skôr remíza. To bolo rád. Ježiši, sa sesto. No tak to poviem, že asi aj vyhráš. Toto neviem, kde je to. Jasne, sám, to mám preto to zahrať. Asi. Nie. Nie na konci. Na konci? Zahrávaš? Nie, akože Neviem, druhý asi, alebo tretí. ja som prvý. A to, daj to, a to tak posunie, keby ťa posunie, to je prvý. Ja fandím týmto, čo ma na mňa vľahá. Ja fajn tomuto. Ja fandím tomu, čo ma na mňa a to je skapé, to je Tomuto, Freezy? Tak. no on prehral. A tu zápisy ma tak zmyslí. Jezus. Koho to musíme dať? Jedu sekko hneď. Dobrá. Tak. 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 Tu je dôležitá taktika. Už treba kvadli. To je finále. To daj. Nevadí. To je iba hra. Tak my hráme súťaž, to je lepšiu. Keby to hráme na to, že sa pobavím. Aj. No aj pre vás. Ja tak budem sledovať, budem ti fandiť, budem to najväčší fanúček, budem nosiť tvoj dres, budem Na porázu. Jasné, dve kolo som si, že tuto vyhral, ale zastále som mal predtým také šťastie toto na posledný. Že to bolo šťastie, lebo ja som si spadlo a tam som šťastie. Takže ľudia, úplne končiť, čaute.